Ja proste nenávidím lietať, fakt som obmedzený v tomto extrémne, ale je to kvôli tomu, že som mal môj prvý let a skoro sme tam zahynuli všetci. To bolo príšerné úplne. Ešte predtým, jak som ešte neletel, tak všetky oné katastrofy som videl, vieš, letecké a bla bla bla. Už sme konečne sadli do toho lietadla, pohoda. Bolo to na Malorku, pamätám si to úplne presne, bolo to na Malorku. Leteli sme a z ničoho nič, normálne, ak takto letelo to lietadlo, akože som úplne prvýkrát som to zažil, chápeš? Takto sme leteli, takto, to lietadlo a ti vravím, že ja keby ideš na diaľnici, ideš 150 a podradíš normálne zo šestky do trojky alebo do dvojky, že taký zvuk, no aký by lietadlo podradilo a zrazu ti hovorím, že priniesli nám, ja som mal kávu a džús, akurát roznášali nejaké vody, bagety, blbosti, boli sme pripútaní. Že budú turbulencie, tak sme sa pripútali, priniesli nám veci. A to lietadlo, ti hovorím, jak išlo, tak normálne od 10 o 15 metrov z ničoho nič. Ale takto, normálne, že normálne z ničoho nič dole. Vyleteli všetky tie veci normálne do vzduchu vyleteli. Od obliaty, od kávy, od čú. Prvýkrát sa toto stalo, normálne tam. Ja úplne v prdeli, že ľudia vrieskali tam za mnou, tak 12 rokov mohla mať. Ja nechcem zomrieť. Ľudia tam normálne odpadávali, normálne tam omdleli ľudia, normálne zo strachu, alebo čo. Tas, dole, proste lietadlo od 10, 15, ja neviem fakt, koľko to mohlo byť, ale vravím ti, že keby som není pripútaný, tak vyletím aj ja. Za skelímky bolo si do vrchu, začal blikať lietadlo, normálne zasvietilo sa, zhaslo. Hodinu toto, kámo, mňa išlo vystreť, hovorím, prvý let, a ja hneď tu zakapem, normálne prvýkrát idem do lietadla a hneď sa desí v takejto situácii, keď tu ľudia normálne plačú, vrieskajú tu, tam po celom lietadle len plač, krik. Ježiš, Otče náš, ktorý si na nebesiach, ďalší sa, verím Boha, modlil úplne, všetky možné modlitby. A Moško, pozriem sa na letušku, ja som sedel som tak v strede lietadla pri krídle, pozriem sa na letušku, že jak to nás vznáša, kam ona si sadla, normálne do stredu, tam boli nejaký kumbálik. Takto si dala pás, takto si dala jak vreli, keby sedela. A vtedy som pochopil, že som mŕtvý, že na 100% to nemôžem prežiť. Ja som bol tak dopočený, vo vačku som mal takto vzadu nejaké peniaze a keď som ich takto vytiahol, tak z nich kvapkal normálne. Normálne z nich kvapkal ja som bol tak dopočený, počúvaj, my sme nejako pristáli. Číňan, alebo čo, vybehol z toho lietadla a hneď boskával zem. Normálne si klakol a boskával zem. Hneď jak som chytil telefón, tak som bratovi písal, že príď pre mňa na loďke. Že príď pre mňa na loďke, že máš na to 7 dní, že ešte tu budem 7 dní alebo 8, že príď prosím na loďke, že ja ti to všetko zaplatím, že, a on, že otázniky, že jebe ti.